Na programe RTV Stará Pazova pokračujú krátke televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte pri sledovaní. Vo Vojvodine je dnes tretí deň smútku, vyhlásený z dôvodu tragédie, ktorá sa stala v piatok 1. novembra v Novom Sade, keď pred budovou železničnej stanice spadol betónový prístrešok a pod ním prišlo o život 14 ľudí. Ako vyhlásila riaditeľka klinického centra Vojvodiny Vesna Turkulovová, traja zranení, ktorí pod spadnutým prístreškom prežili, sú stále vo vážnom stave nestabilní, monitorovaní 24 hodín denne a napojení na dýchacie prístroje. O ich životy lekári stále bojujú. Na viacerých miestach v krajine sa zhromažďovali ľudia, aby si zapálením sviečky uctili pamiatku na obete, keďže jednou z obetí bola aj 20-ročná Andela Rumanová zo Starej Pazovy. Aj v Starej Pazove sa včera večer na námestí Zorana Džindiča zoskupili spoluobčania a v dlhom rade čakali, aby k zarámovanej fotografii dievčaťa položili kvety, sviečky či plyšové hračky. Pohreb tragicky zosnulej Andely sa konal dnes o 14. hodine na staropazovskom cintoríne. Dopravný podnik Nový Sad oznamuje občanom, že z dôvodu nešťastia na hlavnej železničnej stanici v Novom Sade vlaky majú zmenenú trasu z Belehradu len po stanicu Petrova Radin v oboch smeroch. Z toho dôvodu sú uvedené mimoriadne autobusové spoje, ktoré idú po trase železničná stanica Petrova Radin do Nového Sadu na zastávku pri Srbskom národnom divadle. Ide o priamu linku bez medzizastávok. Odchody autobusov spred železničnej stanice Petrova Radin sú zosúladené s príchodmi vlakov. Táto mimoriadna situácia platí do odvolania. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol so šéfom delegácie Európskej únie Emmanuelom Joffrem, ktorý mu odovzdal správu Európskej komisie o Srbsku na rok 2024. Ako povedal Vučić, Srbsko je odhodlané na európskej ceste a takmer všetky kritériá z agendy rastu a agendy reforiem môže Srbsko splniť do roku 2027 bez ohľadu na to, či sa dovtedy stane členom Európskej únie. Ako vyhlásil Joffre, plán by mal pomôcť a urýchliť tempo reforiem a rozširovania Európskej únie. Plánom je integrovať krajiny Západného Balkánu do jednotného európskeho trhu ešte pred členstvom, zjednotiť zóny pre platby v eurách či popracovať na tzv. Zelených koridoroch. Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy zverejnilo novú verejnú výzvu na udeľovanie finančných prostriedkov obciam a mestám. Ide o celkovú sumu vo výške 55,3 milióna dinárov. Na výzvu sa môžu lokálne samosprávy prihlásiť do 21. novembra a finančné prostriedky môžu byť použité na realizáciu nových alebo dokončenie už začatých infraštruktúrnych projektov, ako sú výstavba, dostavba, rekonštrukcia, sanácia alebo adaptácia, a to komunálnych sietí, verejných objektov, ako sú školy, škôlky, kultúrne či športové objekty, námestia, parky, verejné osvetlenia, tržnice a lokálne mosty. Vlani v tomto čase chladiarne Vočar v Novom Slankameni boli maximálne plné. Tohto roku je kvôli počasiu úroda znížená až o 50%. Dôvodom sú najmä extrémne vysoké teploty, ktoré mali negatívny vplyv na rast a dozrievanie plodov. Ako vysvetlil ovocinár z Nového Slankamena Bojan Petkovič, horúce dni a málo zrážok zanechali výrazné negatívne následky na úrode. Sezóna kvôli teplej jari začala asi o 2 týždne skôr, preto plody už v polovici augusta mali veľké percento cukru. Avšak na slnku bolo aj vyše 40 stupňov, čo zapríčinilo vysušovanie šťavnatej časti plodov. Aj keď sa ovocinári snažili zmierniť situáciu napríklad používaním ochranných sietí, ktoré doniesli aspoň aký taký tieň, pravidelne stromy zavlažovali, ale nebolo to dostačujúce. Predajcovia jablk pri predaji na veľké množstva za kilogram pýtajú 60 dinárov a na tržnici sa ceny pohybujú od 100 do 150 dinárov za kilo v závislosti od odrody. Včera večer v evanjelickej cirkvi si veriaci pripomenuli 50 rokov od založenia oltárneho krúžku žien a od organizovanej aktivity, ktorá bez prestávky pretrváva dodnes.
Pri evanjelickej cirkvi dnes existujú tri krúžky žien. Najstarší, ktorého vedúcov je Katarína Forgáčová, oltárny krúžok mladších žien Tabita, ktorého vedúcov je Katka Hricová a stretávajú sa aj najmladšie ženy pod vedením Lídie Čmelíkovej. Včerajšie jubileum si prítomní pripomenuli službami božími, ktoré odslúžil biskup Jaroslav Javorník a po oficiálnej časti sa prihovorili všetky vedúce vrátane pani farárovej Eleny Balážovej a tie mali krátky príhovor. Pozvaní boli aj hostia z viacerých prostredí vo Vojvodine. Hlavným cieľom stretávania sa žien je venovať sa slovu Božiemu, pomáhať chorým a chudobným a duchovne rásť a rozoberať témy, ktoré sú priliehavé pre ich vekovú skupinu. Ja som pri cirkvi od mojich 12 rokov a keď prišli Valážovci, keď sa krúžok zakladal, to som povedala ešte tam v kostole. Pani farárka bola v druhom stave, tak som bola zvolená ja za vedúcu. 36 rokov som mala tedy a teraz mám 86. Prešlo 50 rokov. Najväčší cieľ a vlastne prvorady je, že aby sme študovali Božie slovo. Aby sa tieto ženy a tento národ vrátil k Biblii a k Božiemu slovu, lebo to je liek pre dušu a pre telo. Stretávame sa už necelých 5 rokov, teraz v 25. roku nám bude 5 rokov, že sme sa začali stretávať a vlastne chceli sme zoskupiť tie mladé dievčatá, aby sme mohli preberať nejaké témy, ktoré sú viac nám bližšie a vlastne s dievčatami rozprávať tie ženské témy, čo by sme povedali a čo zaujíma tie tínejdžerky. Vernisáž výstavy, ktorá sa mala v galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove konať dnes, sa presúva na zajtra, teda v utorok 5. novembra. O 19. hodine bude v galérii otvorená výstava sochárskych diel Dragomíra Aleksiča. Vstup je voľný. Zápas, ktorý staropazovské volejbalistky mali odohrať počas víkendu, sa kvôli dňom smútku presunul na iný termín a hrať sa bude zajtra o 19. hodine. V 5. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska sa staropazovčanky stretnú s klubom Jednota z Užíc. Volejbalistky zo Starej Pazovy sú aktuálne na 7. mieste v tabuľke. Na konte majú jedno víťazstvo a 3 prehry. Užice sú na 3. mieste bez jedinej prehry. Kolkári Jadrana z Golubiniec prehrali v rámci 7. kola Superligy Srbska. Ich súperom boli Kolkári z Kľajčeva. Tí mohli sláviť výhru 6-2. Kľajčevo je teraz v tabuľke na 4. mieste s 10 bodmi. Jadran sa nachádza na 10. pozícii, má len 1 bod. V rámci 8. kola sa Jadran 24. novembra stretne s Jednotou z Nového Bečeja. Utorok polooblačný s prevahou slnečných intervalov teplomer ukáže z rána len 2 stupne a cez deň najviac 13. Mierny vietor pocítime z východu. A ešte zo pár mien na záver. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Hostimil, zajtra Imrich. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Dovidenia.